Priekopnícky ruský skladateľ, často oslavovaný ako otec ruskej klasickej hudby, zohral kľúčovú úlohu pri formovaní smeru ruskej hudby a je považovaný za prvého skladateľa, ktorý do svojich skladieb vniesol výrazne ruský charakter. Jeho vplyv presahoval jeho vlastnú tvorbu, pretože inšpiroval nasledujúce generácie hlavne ruských skladateľov. Michail Ivanovič Glinka. Michail sa narodil v dedine Novospaskoje, nedaleko rieky Desna, v bohatej šľachtickej rodine 1. júna 1804, ktorá mu poskytla privilegovanú výchovu. Jeho otec odišiel do dôchodku ako armádny kapitán a rodina mala silnú tradíciu loajality a služby cárom. Jeho prastarý otec bol šľachtic z poľsko-litovského spoločenstva, ktorý dostal pozemky v Smolenskom vojvodstve. Až do veku 6 rokov Michaila vychovávala jeho príliš ochranárska stará mama, Fiokla Alexandrovna z otcovej strany, ktorá jeho matku úplne zbavila výchovy svojho syna. Glinka o sebe povedal, že vyrastal ako nervózne, podozrievavé a choré dieťa. Krmila ho sladkosťami, balila do kožušín a zatvárala do svojej izby, ktorá musela byť udržiavaná na 25 stupňov. Kvôli tomu sa z Michaila stalo nervózne a veľmi rozmaznané dieťa. Po smrti starej mamy sa Michail opäť dostal pod kontrolu svojej matky, ktorá vynaložila maximálne úsilie, aby vymazala všetky stopy babičkinej predchádzajúcej výchovy. Z Michaila sa stal hypochonder kvôli chronickým chorobám, ktoré sa rozvinuli pri jeho babičke. Musel byť opakovane ošetrovaný lekármi a často sa stal obeťou šarlatánov. Jedinou hudbou, ktorú v mladosti počul, boli zvuky dedinských kostolných zvonov a ľudové piesne predchádzajúcich sedliackych zborov. Kostolné zvony boli naladené na dizonantný akord a tak si jeho uši zvykli na prenikavú harmóniu. Glinka sa prvýkrát začal zaujímať o hudbu vo veku 10 rokov, keď počul súkromný orchester svojho strýka. Vtedy sa začal učiť hrať na klavír a husle. Popritom sa ale venoval aj spevu. Keď mal Michail 13 rokov, chodil na súkromné hodiny od prominentných učiteľov hudby vrátane Karla Cajnera a Johna Fielda v Petrohrade. V roku 1822 úspešne ako druhý študent ukončil štúdium na šľachtickej internátnej škole na Cisárskej univerzite v Petrohrade. Na internátnej škole stretol Alexandra Sergejeviča Puškina, ktorý tam prišiel navštíviť svojho mladšieho brata Leva, Michailovho spolužiaka. Po ukončení školy Michail študoval západoeurópsku hudobnú klasiku, podieľal sa na hraní domácej hudby v ušľachtilých salónoch a niekedy viedol orchester svojho strýka. So svojou prácou bol však dlhodobo nespokojný. Glinka vytrvalo hľadal spôsoby, ako ísť za hranice foriem a žánrov každodennej hudby. Keď odišiel zo školy, jeho otec chcel, aby nastúpil na ministerstvo zahraničných vecí, kde bol vymenovaný za asistenta tajomníka ministerstva pre verejné cesty. Táto ľahká práca umožnila Glinkovi cestovať po svete a spoznávať významné osobnosti, taktiež navštevovať mestské salóny a spoločenské stretnutia. Glinka dlhší čas pôsobil v Taliansku, kde sa vyškolil za vynikajúceho speváka, konkrétne tenor. Doma v Rusku prispôsobil metódu talianskeho spôsobu školenia hlasu potrebám rodného jazyka a potrebám ruskej národnej opery. Zoznámenie sa s hudbou kaukazských národov zanechalo výraznú stopu v tvorivom vedomí skladateľa a odrazilo sa v jeho neskorších dielach s orientálnou tématikou. Na základe tanečných melódií Adige vytvoril skladateľ perský zbor pre svoju operu Ruslan a Ľudmila. Koncom apríla 1830 sa Glinka vybral do Talianska. Cestou sa zastavil v Dražďanoch a podnikol dlhú cestu cez Nemecko, ktorá sa tiahla počas letných mesiacov. Po príchode do Talianska začiatkom jesene sa usadil v Miláne, ktoré bolo v tom čase hlavným centrom hudobnej kultúry. V Taliansku sa stretol so skladateľmi Bellinim a Donizettim. Študoval bel canto, vokálny štýl a sám veľa tvoril v talianskom duchu. Po Taliansku, ale aj celej Európe Glinka cestoval kvôli chronickým ochoreniam, ktoré sa mu rozvinuli v mladosti. V júli 1833 odišiel Glinka do Berlína a cestou sa na nejaký čas zastavil vo Viedni. V Berlíne pod vedením nemeckého teoretika Siegfrieda Dehna študoval polyfóniu a inštrumentáciu. Následne po obdržaní správy o smrti svojho otca v roku 1834 sa Glinka rozhodol okamžite vrátiť do Ruska. Glinka sa vrátil s rozsiahlymi plánmi na vytvorenie ruskej národnej opery. Po dlhom hľadaní námetu pre operu ho najviac zaujala legenda o Ivanovi Susadinovi. Koncom apríla 1835 sa Glinka oženil s Máriou Petrovnou Ivanovou, jeho vzdialenou príbuznou. Čoskoro potom novomanželia odišli do Novospaskoje v provincii Smolensk, kde Glinka začal písať národnú operu.
V roku 1836 Mikhail dokončil operu Život za cára a Glinkovi sa s veľkými problémami podarilo dosiahnuť, aby bola prijatá do inscenácie na javisku Veľkého divadla v Petrohrade. Počas Napoleónových vojen, ku ktorým došlo na začiatku 19. storočia, bol Glinka mladý muž. Rusko bolo jednou z krajín, ktoré sa postavili proti Napoleónovým expanzívnym ambíciám. Aj keď sa Glinka priamo nezúčastňoval vojenských konfliktov, vojny mali hlboký vplyv na kultúrnu a spoločenskú atmosféru tej doby. Vlastenecké zanietenie a nacionalistické nálady, ktoré sa objavili počas tohto obdobia, ovplyvnili Glinkové kompozície, najmä jeho neskoršie diela, vrátane opery Život za cára. Opera Život za cára sa stala prvou národnou operou a v sovietskej ére ju premenovali na Ivana Susanina kvôli propagande. V roku 1837 Mikhail Glinka, ktorý ešte nemal hotové libreto, začal pracovať na novej opere založenej na zápletke básne Puškina Ruslan a Ľudmila. Myšlienka opery prišla skladateľovi počas života básnika. Dúfal, že vypracuje plán podľa jeho pokynov, ale smrť Puškina prinútila Glinku obrátiť sa na menších básnikov a amatérov s radou svojich priateľov a známych. V osobnom živote Mikhail opustil svoju manželku a začal sa zaujímať o Catherine Kernovú. Tá čoskoro ochorela a presťahovala sa domov k svojej matke, ale napriek tomu sa s Glinkom stretávala. Následne otehotnela, ale keďže Glinka stále nebol rozvedený, tak sa nemohli vziať a začal váhať o tom, či by sa vôbec mal viazať. Dokonca povedal Catherine, aby šla na potrat a dal jej veľkú sumu peňazí, hoci sa následne veľmi obával toho, čo urobil. Catherine, aby všetko utajila a vyhla sa škandálom spoločnosti, oslovila svoju matku, ktorá ju vzala do Lubny na Ukrajine. Mikhail sa rozviedol až v roku 1846 a prežil zbytok svojho života sám ako slobodný mládenec. Je považovaný za prvého významného ruského nacionalistického skladateľa, keďže jeho dielo často obsahovalo ruské ľudové melódie a témy. Mikhail podnikol ešte dve veľké cesty do zahraničia a cestoval hlavne po Francúzsku, kde sa stretol s Hectorom Berliozom, a Španielsku, kde študoval tradičnú kultúru, zvuky a jazyk španielského ľudu a nahrával španielske ľudové melódie. Po návrate do Ruska dokončil spomienky na letnú noc v Madride. V roku 1852 sa Glinka opäť vydal na cestu. Plánoval sa dostať do Španielska, no unavený cestovaním a železnicou sa zastavil v Paríži, kde žil niečo vyše 2 rokov. Začiatok Krymskej vojny, v ktorej sa Francúzsko postavilo proti Rusku, bol udalosťou, ktorá definitívne rozhodla o Glinkovom odchode do vlasti. V Rusku strávil 2 roky a znovu sa vydal na cesty do Nemecka. Glinka zomrel na obyčajné prechladnutie, ktoré zhoršilo chronické ochorenie pečene 15. februára 1857 v Berlíne a bol pochovaný na luteránskom cintoríne. Smrť bola zrejme spôsobená aj kvôli oslabenej imunite, 25 stupňom v izbe, do ktorej ho nútila jeho babička. Ale to nebolo všetko. V tej nevetranej miestnosti ho krmila prevažne sladkosťami a nesmel behať a vyvíjať nejakú fyzickú aktivitu, len oddychovať. Kvôli tomu si Mikhail nevybudoval poriadnu imunitu, čo zrejme zapríčinilo jeho chronické problémy v neskoršom veku. Mikhail si kvôli svojmu detstvu v starobe sám hovoril, že je citlivúka. Mikhailova sestra po jeho smrti urobila všetko preto, aby sa vydali jeho diela v tlači. Jeho popol previezli do Petrohradu a znovu pochovali na Cichvinskom cintoríne. Počas prevozu Glinkovho popola z Berlína do Ruska bol zabalený v kartóne s nápisom Porcelán. Nápis bol symbolický a mal poukazovať na kánon, ktorý Glinkovi priatelia zložili po premiére Ivan Susanin, alebo Život za cára. Glinka raz povedal, že zvuk píšťalky, ktorý počul vo vlaku počas svojich ciest, slúžil ako inšpirácia pre jeho slávnu skladbu Kamarinskaja. Je často považovaný za otca ruskej klasickej hudby. Dňa 20. mája 2004 Ruská pošta vydala 3 poštové známky na 200 výročie narodenia Mikhaila Ivanoviča Glinku. Síce nebol veľmi vzdelaný v hudbe, avšak jeho zanietenie bolo tým, čo podnietilo jeho úspech. Aj keď popri jeho ďalších prácach nežil životom 100% hudobníka, ale napriek tomu je jedným z najvýznamnejších romantických skladateľov ruskej hudby. Jeho cesty po Európe z neho robili jedného z mála skladateľov, ktorí naozaj videli svet a do Ruska doniesol európsku hudbu. Kto vie, ako by vyzerala ruská hudba bez vplyvu Mikhaila Ivanoviča Glinku, ktorý naozaj ovplyvnil všetkých po ňom žijúcich skladateľov. Verím, že si sa aj ty naučil niečo nové z tohto videa. Ďakujem veľmi pekne, že si ho pozrel. Dole môžeš napísať nejaký komentár, to budem veľmi rád. Máš dať like, máš dať odber, máš dať koment, máš dať sledovať stránku na Facebooku, Instagrame a čo by som ešte mal spomenúť, už ani neviem, tak prajem ti pekný zvyšok dňa alebo večera
alebo rána a do počutia.